Máme tu pre vás nové, ja to mám papundekle, ako sa to volá? Polystyrén, alebo nevolá sa to polystyrén, ako sa to volá? Chlebíčky. Pufované chlebíčky. Toto je môj manžel. Ideme robiť taste test. Bože, tie vlasy mi tak stoja. To sa zostriha. Ideme robiť taste test. A few moments later. Máme víťaza. A kto je víťaz? Tvoj. Som zvedavá, čo je jeho víťaz. Ja si už nepamätám. Raž a špalda. To je tie multicereálne. Áno. Takže začnem. Čierna ryža a kurkuma. A? A pohanka. Takže hej, tieto asi však. Raž a špalda. Nie sú bezlepkové samozrejme. Toto Celý dobre artikol tu chutia. máme No. pohanka. Ale chuťa bolo. Alebo A to je tieto všetky multicereálne. dobre. Aj to sú svoje. Tie som mala veľmi rada tiež ako bezlepkovú voľbu. OK, goodbye.